Čaute, ja vás vítam v novom videu. Trošku netradične, nie z dielne, nie z montáže, ale trošku som v prírode. Vybehol som vyvenčiť psíky. No, čo vás v tomto videu čaká? Jednoznačne sa ideme venovať výrobe dielcov na Housebot a samozrejme si medzi to musíme niečo aj vsunúť, nech to nie je nuda. Chalani odchádzajú tento týždeň na montáž jednej malej kuchynskej linky, teda malej ako malej, do Alžbetinho dvora, kde sa ja na začiatku nezúčastním, ale minimálne ju budem dokončovať a tak nejak vám ju určite ukážem vo finále. Nachádzame sa v Banskej Bystrici, v našej primárnej kancelárii, odkiaľ v podstate operujeme. Momentálne som dokončil vizualizáciu jednej nasledovnej práce, teda nie iba vizualizáciu, ale aj samotný projektík, ktorý tu máme. No a ja vám teraz idem ukázať našu dielňu, v ktorej sa nachádzame, aby ste mali predstavu, kde teda pracujeme. Takže tu sa stále nachádzame v hornej časti dielne. Konkrétne toto je taká menej špinavá časť, kde lisujeme naše oblúky, prípadne čalúnime veci a tak ďalej. No ale teraz vás zoberiem dole, kde to už vyzerá samozrejme trošku ináč. No a tu sa už nachádzame na dolnom poschodí. V hlavnej dielni, chalani sú už doma, ja tu mám ešte nejakú malú robotu, ale tiež som tu výnimočne takto dlho, takže za mnou môžete vidieť celú našu spodnú časť dielne. Za mnou je formátovacia píla, stoly na skladanie nábytku, kopa materiálu. Tu po mojej ľavej ruke môžete vidieť naskladnený matroš, ktorý ideme teraz skladať. Von nás čaká plná dodávka na montáž na zajtra. Za mnou je ešte most do Nitry, ktorý si tiež zajtra prídu zobrať. No a tam vzadu, v rohu, tam sa nachádza CNC, naša nová výpomoc na dielni. Tak a tu už môžete vidieť, ako prebieha výroba korpusov na zákazku Housebot. Je to príprava kuchynskej linky a nejakých šatníkových komponentov, kde už roll door máme kompletne pripravený a zabalený na prepravu. Momentálne vyrábame kuchynské dielce. Po dokončení týchto dielcov do nich budeme montovať samozrejme šuflíky, nohy, úchytky a tak ďalej. Máme pripravené dielce, ktoré pôjdu priamo na frézu, na vypílenie bezmadlového systému. Niektoré dielce na fréze už boli, ako napríklad custom police, kde sa frézovali drážky na LED profily. Drážkujeme toho viacej, pretože je tam viac tých custom dielcov, ktoré sa potom napríklad ručne dohraňujú alebo sa dohraňujú v hraničke, pokiaľ je to možné.
pokiaľ to technológia umožňuje. V tejto zákazke sa nám nenachádzajú oblúky, takže nejaké tie oblúkové dielce ste síce vidieť mohli, ale tie si ukážeme na ďalšej zákazke v nasledujúcom vlogu, keď to bude aktuálne. No a ja osobne si teda myslím, že sa vidíme aj na montáži tohto housebotu, aj keď je pravdepodobné, že sa tam uvidíme až vo vlogu číslo 3. Presuneme sa do projektu, aby sme si vedeli lepšie predstaviť, že čo sa tu deje. Takže z roldoru sa presúvame pomaličky do kuchyne. V kuchyni nám chýbajú nejaké pracovné dosky momentálne na projekte, pretože sme si pozerali nejaké vnútorné vybavenia. Tu sme v šatníku, šuflíkové zásuvky, odkladacie priestory, von zo šatníka a opäť naspäť do kuchyne. Môžeme si pozrieť nejaké detaily týchto dverí, ako tieto dvere budú klasicky zasúvacie. Dvojezd dverí budú obsahovať aj magnetický zámok, aby sa dvere teda dali zavrieť, zamknúť. OK, takže tento týždeň máme urobené, čo sme potrebovali. Venovali sme sa výrobe kuchynskej linky do Alžbetinho dvora, samozrejme jej montáži. Venovali sme sa, alebo začali sme sa venovať výrobe dielcov na housebote. Ako môžete vidieť, všade tu za mnou, tam je ešte jedna kuchyňa, síce ktorá ide do Banskej, ale všetko toto za mnou, čo je silnohnedé, čierne, tie kompakty sú ešte do Bratislavy. Toto všetko za mnou je houseboat. Dovolím si taký malý vstup do tohto videa. Chcel by som sa vám veľmi pekne poďakovať za vaše videnia na prvom vlogu. Je to naozaj úžasné, keďže čakal som pár desiatok, možno pár stovák videní a po týždni sme na 3000. Fantastické. Takže v tomto kontente mienim pokračovať. Určite mi nechajte nejaký komentár, aby som vedel, čo urobiť inak, prípadne čo urobiť dlhšie, čo vás zaujíma viac, čo vás zaujíma menej. No a teda ešte raz naozaj ďakujem, je to perfektné. No a teraz môžete ďalej sledovať toto video. Tak dnes máme menšiu zmenu plánu. Toto video budeme musieť ukončiť inou montážou a montáž houseboatu si necháme pravdepodobne do vlogu číslo 3, pretože časovo sa nám to strašne posúva. Meškal nám jeden porez a do toho sme museli začať robiť už niečo iné, aby sme v podstate stíhali nejakým spôsobom aj cash flow, aj odozdávať zákazky, aby sme nemali preplnenú dielňu, pretože sme mali preplnenú dielňu. A teda vezmem vás dnes na takú menšiu montáž jednej zostavy obývačkovej, kde sme už robili aj kuchynskú linku, robili sme tam aj nábytok do kúpeľne, takže toto si ešte ukážeme takto v závere tohto vlogu a ako vrajím teda, tak montáž houseboatu si ukážeme vo vlogu číslo 3. Takže takto nejak to bude vyzerať. Teraz si musíme sem vypíliť tieto zásuvky. Celé to už mám predpripravené, takže malo by to všetko pekne do seba zapadnúť.
V tejto časti videa môžete vidieť, ako skladám knižnicu. Keďže je celá zložená na lamely a teda na pevno, bolo veľmi dôležité vlepiť každú jednu lamelu a potom tam tie police samozrejme dostať tak, aby mi to celé nespadlo na hlavu, takže bolo to celkom zaujímavé. Ak ale pozorne sledujete tento vlog, tak ste si mohli všimnúť, že sme sa nepresunuli ani na montáž kuchynskej linky v Alžbetinom dvore. To je takisto vec, ktorá nás teda počká do vlogu číslo 3, pretože nebol na to proste čas, nebol na to priestor a jednoducho ten týždeň uteká strašne rýchlo. Tým, že mám naozaj veľa kreslenia, jednoducho to nebolo z mojej strany možné stihnúť. Takisto stále čakáme na tie kompaktné pracovné dosky, pretože tie, čo som vám ukazoval pred chvíľou, museli ísť úplne celé na výmenu. Boli prehnuté, takže žiaľ Bohu, nemohli sme ich použiť. Ale poďme naspäť k práci. Tak isto dôležité bolo police potom medzi sebou stiahnuť, aby nám to samozrejme poriadne pritiahlo a aby nám tie police tam nejakým spôsobom neodstávali, aby sme tam nemali zbytočné škáry, takže tie svorky tam nejakú chvíľu museli zotrvať, aby to všetko pekne pritiahlo, prituhlo a knižnica držala pokope.